Ahojte, dnes vám stručne a bez zbytočných okázalostí vysvetlím, prečo Bitcoin Cash epicky zlyhal. Dozviete sa, aký problém sa snažil vyriešiť a prečo sa mu to nepodarilo. V roku 2016 začal Bitcoin čeliť problému s kapacitou transakcií. Obmedzenie na 1 MB za blok umožňovalo spracovať len pár tisíc transakcií každých 10 minút, čo nestačilo pre masovú adopciu. Užívateľi upozorňovali, že bez zvýšenia priepustnosti budú transakcie príliš drahé, zatiaľ čo prevádzkovatelia siete trvali na tom, že vyššie transakčné poplatky sú nevyhnutné pre zabezpečenie siete. Na vyriešenie tohoto problému boli navrhnuté viaceré možnosti. Jedna spočívala v postupnej implementácii technológií, ako sú Segwit a Lightning Network, ktoré by umožnili efektívnejšie ukladanie transakcií na blockchain, a teda zrýchlenie siete bez negatívneho vplyvu na príjmy prevádzkovateľov. Nevýhodou tohoto prístupu bola jeho zložitosť a dlhodobá implementácia, ktorá by zabrala roky. Druhá možnosť spočívala v okamžitom zvýšení veľkosti bloku z 1 MB na vyššiu hodnotu, napríklad 32 MB, čo by umožnilo rýchlejšie a lacnejšie transakcie. Ale dlhodobo by oslabovalo ekonomickú udržateľnosť siete. Nedorozumenie v komunite viedlo k vytvoreniu novej virtuálnej meny Bitcoin Cash. Tento hard fork pôvodného Bitcoinu propagoval, že väčší blok až 42 MB zaručí rýchlejšie a lacnejšie transakcie. Ale ako to býva, nič nie je zadarmo. Väčšia veľkosť bloku zvyšuje prevádzkové náklady a oslabuje bezpečnosť siete. Je totiž obrovský rozdiel pre decentralizovanú sieť pracovať s 1 MB dát alebo s 32 MB dát, ktoré zvyšujú náklady na prevádzkovanie. Od svojho vzniku Bitcoin Cash dokáže spracovať viac transakcií než pôvodný Bitcoin, ale jeho trhová hodnota prudko klesá od jeho vzniku. Používatelia neprechádzajú na túto inovatívnu virtuálnu menu, ktorá trpí nízkou adopciou. A investori odmietajú nakupovať token, ktorého sieť z dlhodobého hľadiska vykazuje jasné známky neudržateľnosti. Dnes pôvodný Bitcoin so zachovaním obmedzení 1 MB spracováva každých 10 minút tisíce transakcií a sieť je zaťažená na 100%. Celková hodnota transakčných poplatkov dosahuje približne 3000 eur za blok a stúpa. Naopak, Bitcoin Cash spracováva v rovnakom intervale reálne len desiatky až stovky transakcií. Menej ako 1% celkovej kapacity, ktorú má táto sieť zvládať. Výsledkom je, že priemerný poplatok za transakciu nie je ani len 1 cent, čo vedie k celkovým poplatkom menej ako 1 euro za blok. Podľa môjho názoru, pre udržateľnú decentralizáciu je potrebné, aby sieť generovala poplatky vo výške minimálne 700 eur za blok. To znamená, že adopcia by sa musela zvýšiť aspoň 700-násobne, ideálne až 3000-násobne, aby sa dosiahol úroveň súčasného Bitcoinu. Momentálne sú obe virtuálne meny primárne udržiavané cez infláciu. Každých 10 minút pribúda 3,125 tokenov do siete, čo je približne 450 tokenov za deň. Táto odmena klesá na polovicu každé 4 roky, teda halving, a nakoniec dosiahne nulu. Ak sieť nedokáže prežiť len na základe poplatkov, je ekonomicky neudržateľná a postupne skolabuje. Pôvodný Bitcoin zatiaľ prekonáva výzvy, ale jeho hard fork Bitcoin Cash sa už dávno ukázal ako epicky zlyhaný pokus o alternatívu. Aktuálne metriky jednoznačne ukazujú, že bez výrazného nárastu počtu transakcií nie je ekonomický model Bitcoin Cash schopný zabezpečiť dlhodobú udržateľnosť siete. Nízke transakčné poplatky a nedostatočný objem transakcií vedú k strate schopnosti generovať potrebné príjmy, čo vedie ku kolapsu siete. Navyše sa tento nedomyslený projekt priživuje na dobrom mene pôvodného Bitcoinu a ochudobňuje naivných investorov, ktorí nepoznajú túto dilemu dopytu a ponuky vo virtuálnych menách. Dúfam, že vás zaujala moja perspektíva. Napíšte mi do komentárov váš názor, na ktorý budem reagovať v budúcich videách.